Tak já si to musím užít, lebo teď se cítím dôležito. No jasně, to je jako akor ještě takhle veřejně. No právě. To je něco jako Mohli když jsme je... to na Masarykáči. Já nemám nehet, nevadí. To tam nevidět nebude. Dobrý den, ahoj, posloucháte podcast Národního divadla Moravskoslezského, od mikrofonu vás zdraví Vít Roleček. Venku je krásně a my jsme se rozhodli, že půjdeme ven. A tak vás zdravíme z Černé Louky, konkrétně z kontejnerového bystra Pavilon, takže v pozadí uslyšíte ruchy celé louky a celého bystra. A mě je velkou ctí tady uvítat přímo přede mnou mého dnešního hosta, kterým je členka sboru opery Ivana Ambrůzová. Ahoj Ivano. Ahoj Vítku. Ivanko, na zdraví, my si můžeme přiťuknout. Na zdravie. Jak se vede? Výborně. Podotýkam, je to nealko. Ty jsi se přednedávnem stala maminkou. Ano, už je to 9 měsíců. Už je to 9 měsíců, ale ty už jsi zase zpátky v divadle. Ty už zase teďkon zkoušíš, ty zkoušíš Dvě vdovy, Smetanu. Ano, presne tak. V podstate si skúšam svoju svadbu, ako keby. A to znamená, že už se vracíš, nebo je to jenom... Nie, to je externá spolupráca. Tako som normálne na rodičáku a ešte budem 3 roky a potom sa vrátim až. Takže vlastně tam máš roli a nejsi ve sboru. Áno, presne. Ivy, ty jsi původně ze Slovenska, jak naši posluchači můžou slyšet. Áno. Co tě vedlo k tomu opustit Slovensko a jít do cizí krajiny České republiky? A do Ostravy, že? Do Ostravy. Ja som veľmi tužila študovať spev u pani profesorky Papovej, ktorá pôsobí v Ostrave. Teda už neučí, ale učila doteraz, tak som prišla za ňou a už som tu zostala. A jak si se dostala do NDM? Fú, úplne náhodou. Pamätám si, že sme boli na pivo s kamarátom z fakulty práve umenia, kde som študovala, a on mi hovorí, že zrovna sa skúša Ohnivý andiel v divadle a všetky soprány sú tehotné. Že či nechcem, tak som tak pila to pivo a hovorím, no že však prečo nie, však sa nudím. Tak som išla a odtedy som sa už nevrátila preč. A to bolo v roce? To by som sa musela do programu pozrieť. A už je to tak 6 rokov určite. 6 rokov. A možno, že aj viac. Neviem už, kedy to bolo. Asi 6. Vlastne, ak nastúpil pán Klekr, bývalý šéf opery, tak presne s ním som nastúpila aj ja. Tak nejak to bolo. To bolo posledné predstavenie pána Indry, tuším. Ale nie som si istá. Nie som si úplne istá. Ty si záhy ze sboru si se vyšvihla do malých sólových rolí. Áno. Která byla první? První bola práve v tom Ohnivom andelovi. Ale čo to bolo? To bola nejaká jeptiška. Alebo žebravá sestra? Nie, to bola Angelika. Nejaká jeptiška to bola, tak by sme to dali. Ale taká normálnejšia, fúha, čo to bolo? Ja už ani neviem. Duch, tajemství, neviem. Si nepamätám, už toho bolo hodne. Ty, teda krom toho, že teď si na mateřské, áno, tak ale už si tuto sezónu hrála některá představení. Třeba stvárňuješ postavu v opeře Bílý pán a neb Těžko se dnes duchům straší. Ale zrovna túto som ešte nestihla odpremierovať, pretože to sme si tak povedali, že to je veľmi náročné, Bielý pán, čo sa týka aj choreografii a to. Tak do toho som moc nechcela naskakovať hneď, takže až od príští sezóny to ako keby odpremierujem. Naštudovala to za mňa alternácie, tak sme jej to ešte ponechali, že nech si to ešte užije. Ale nie je to jednoduché práve kvôli tomu hlavne. Jasne. A ja som si dorobila iba svoje rusálky, čo som mala vlastne kuchtíka. A jaká byla spolupráce s Ondřejem Havelkou, s režisérem Je perfektná, Bílého pána? nakoľko som bola v 5. mesiaci tehotenstva alebo v 6. a učil ma stepovať fantastické. Takže tam boli také scénky, ako sme odtancovali a pán režisér kričal a do porodnice. Takže bolo to vtipné. Bolo to super. Ako je to výborný režisér. Ty krom toho, že zpíváš ve Velkém domě klasickou operu, ano, tak spolupracuješ i s festivalem NODO, Dny nové opery. Ano. A ty jsi stvárnila jednu z hlavních postav v současné opeře Anny Sokolovič Svatba. Ano. Jak se ti vůbec zpívá ta současná opera? Protože ta je totálně jiná od té klasické. No, konkrétne táto svadba je úplne ale iná. Tá sa mi spieva výborne. No teraz už áno, po tej drine veľkej a poteniu krvi a plaču.
a zúfalstve pri naštudovávaní. Tak teraz už áno, teraz to spieva fantasticky a dúfam, že to ešte teda budeme hodnekrát hrať, lebo to už keď sme sa toto dielo naučili, tak to už je čo povedať. Ale iné moderny... No. A v čem je to jiné, ta moderna? Vo všetkom. V tvorbe tónu. Pretože v moderne, teda hlavne náš pán zbormistr nás učí, že vyžaduje rovné tóny, žiadne tie naše kvedlavé vibráta a tak. Proste inak sa k tomu pristupuje ako k opere. Hlavne sú tam rôzne nelubozvučné tóny, proste nelichotí to uchu a hlavne keď je to aj s orchestrom, tak to je skôr katastrofa. Ale v tom dobroslova zmysle. No nie každý posluchač to má rád. Nie každý by na tom vydržal. Ale tá svadba je práve odlišná, pretože tá svadba obsahuje ľudové motívy. Je to v srbštine. Je to úplne čo iné. Jaká je zápletka té opery? No, v podstate každý môže vyložiť po svojom, ale ide tam o zamilovanosť, vlastne rozlúčka so slobodou. To je celé rozlúčka so slobodou a tá milica je nevesta, ktorá sa bude vydávať a začnú tam nejaké milostné trojuholníky sa objavovať a pletky a vlastne chcem ho, nechcem ho, ja neviem, ja chcem hentoho, bla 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 bla, ale vydá sa nakoniec, takže... A co ty a svadba? Ja mám teraz svadbu, v sobotu je druhá premiéra. Bedřicha Smetany. Odkazujeme na dvě vdovy Bedřicha Smetany. Kde stvárním vlastne tú Lidunku a ja tam mám svadbu, ale svoju svadbu nechcem. Dúfam, že to nebude počúvať môj partner. Alebo nech to počúva, nech sa inšpiruje. Takže nechystám sa vydávať, určite nie. Nemám na to čas a chuť organizovať tieto veci. Napí sa, áno. Napiju sa. Je tomu třeba 2 roky, 3 roky, co si u nás v Činohře hostovala v Maškarádě. Áno. Maškaráda a ne Phantom opery, nebo čili Phantom opery. Áno. Byla to taková komedie s čarodějnicemi, napsal jí Terry Pratchett. Jak se ti u nás hostovalo? Ja som to milovala a bola som smutná, že sme ani derniéru nestihli mať, lebo to bolo super. S vami sa mi výborne pracovalo so všetkými, aj keď to malo, vy ste všetci furt, ježiš, to má 3 hodiny alebo 3,5, to je u nás akože ešte klasika, že 3,5 hodiny opera. Ale ty si tam střihla roli operní pěvkyně. No veď to bolo vtipné, to bolo super práve. Tam si zaspívala veliké party. Áno, dovtedy, no teraz už môžem povedať, že spievam väčšie veci, než som bola kedy spievala. Ale dovtedy, kým nebola Maškaráda, tak až v Činohre som dostala priestor a mala som tam veľké árie. A vlastne to komponoval tú hudbu priamo skladateľ pre mňa, takže to bolo akože fantastické. To bolo ideálne. My sme sa vtedy stretávali, no to bolo super, ja na to strašne rada spomínam. Takže môžeme to ešte oprášiť. Ešte to není odedernierované, že? Jaké jsou tvé další plány v kariéře, v opeře? Ja tak moc neplánujem. Ja skôr sa nechám prekvapiť, čo divadlo vymyslí, ale tak rada by som určite ešte si niečo zaspievala. Ako som ešte mladá a ja ako úprimne mám radšej tie menšie role, na nich sa dokáže človek tak viac vyblázniť ako pre mňa. Ja si netrúfam povedať, že by som niekedy mohla spievať nejakú Rusálku alebo niečo také. Ja ani nemám túto ambíciu. Nechcela by som, to je veľká zodpovednosť a hlavne drina, všetkých obdivujem, kto to robia. Ale ja mám práve rada, že môžem tie menšie role stvárniť a tam sa úplne vyblázniť. Ty jsi členka operního sboru. Sbormistrem je Jurij Galatenko. A jak se s ním spolupracuje? No mne perfektne určite. A jak vôbec vlastne tá spolupráce probíhá? Ja som o ňom dokonca písala, o jeho vedení zboru, magisterskú prácu na univerzite. Takže tam je to podrobne zmapované. Ja som s ním robila aj rozhovor, takže viem presne, ak si on predstavuje zborového speváka. On má rád vlastne veľké hlasy, farebné hlasy a potom sa ich snaží samozrejme tak tlmiť trošku, ať tam sa to dá všetko dať do toho zborového zvuku. A jaký je rozdíl mezi sólovým zpíváním a mezi tím zborovým zpíváním? No tam je jeden veľký rozdiel, že sólový spevák je sám za seba a zborový je za... Vlastne ten zbor má byť ako keby jeden. Ale ako není to jednoduché spievať v zbore. A hlavne s našim zbormistrom, čo má veľké požiadavky po nás, ale zasa pozri, aké má výsledky, že?
Takže ja som ale za to. Ja by som ešte pritvrdila. Přitvrdiť a dotáhnuť to dál. Určite, no. Posloucháte podcast Národního divadla Moravskoslezského. Dnes z Černé Louky z kontejnerového bystra Pavilon. Naším hostem je Ivana Ambrúzová. Ivano, ty krom toho, že jsi vynikající pěvkyní, tak jsi i vynikající cukrářkou a pekařkou. Ano. Jak se vzala tahle vášeň? Protože ty v téhle chvíli máš skvěle rozjetý biznis na makronky, dorty, různá cukrová lízátka. Ano. No to práve je v podstate aj vinou divadla, pretože keď som nebola ešte ani tehotná a chodila som stále do práce, tak som iba makala a zrazu som prišla z porodnice, hodné dieťa a ja som sa nudila. Tak som začala pécť. Ja som vôbec netušila. Presne, ja som sa nudila, bo ja som ako v podstate taký fakt workoholik a zrazu som nemala čo robiť a dieťa mi non-stop spalo. Papalo. Tak som začala pécť a zistila som, že to viem, tak to dělám dodnes. A jak vypadá tvůj plán s otevřením si cukrárny? No, už mám webové stránky, teď sa robia vizitky, postupne sa to všetko spúšťa, vybavujú sa rôzne povolenia, ale to je ešte proces na dlouho. Tieto povolenia sú najhoršie, ale plánujem si otvoriť niečo, ale viac asi ešte nebudem hovoriť ani treba. Ty si někdy absolvovala nějaký cukrářský kurz? Nebo jak se to vzalo? Prostě z čisté radosti? Neabsolvovala som žiadny cukrářský kurz, ale už sa ako dívam, lebo ma zaujímajú také novšie techniky a to a asi by som chcela do toho investovať, keďže sa tomu chcem venovať. Lenže ja som si skúšala, lebo dnešný internet ti nabízí toľko možností, že to je až neuveriteľné. A skúšala som to, až kým to nebolo podľa mojej chuti dokonale. Napríklad tie makronky. Niekto sa to snaží 2 roky robiť, niekto pol roka a mne to vyšlo na potretie, takže som rada. Ale stále tam ako doľaďujem niečo, že nie som spokojná. Ja nikdy asi nebudem so sebou spokojná v ničom. Takže si se vlastně tady na Ostravsku dost zabydlela. Áno, aj keď si ma partner momentálne odťahol do Bohumína, ale ja sa brzo vrátim. Tvoje máma žije ve Švýcarsku. Áno. Ty si odešla ze Slovenska. Áno. Jste takové světoběžné. Áno. Napadlo ti někdy jít ve šlépějích mamky a zkusit ještě nějakou další zemi? No, ako úprimne poviem, že už som to mala nachystané, že odídem, lebo bola korona a vypadalo to, že není konca korony. A už som aj rozmýšľala, že odídem za ňou do toho Švajčiarska, ale v tom mi Boh poslal do cesty dieťa s partnerom, tak som zostala. A tak to malo byť, pretože som zrazu objavila aj niečo iné a tak ďalej a tak ďalej. Tvůj život celkově je takový plný různých zvratů, překvapení. Ale to je treba, o tom je ten život, že? Mňa nebaví stereotyp. A měla si čas se zastavit a ohlédnout se na uplynulých 30 let? No ja sa dosť často na to pozerám a smejem sa. Ale pritom si hovorím, že som ich prežila strašne krásne tých 30 rokov, pretože tých 30 rokov som stihla asi toľko vecí, ktorých vôbec neľutujem a som rada, že každá ma posunula niekam a som tu a som aká som a to je ako pre mňa to podstatné, čo je zo mňa teraz. A dělo se to všechno jenom tak, nebo to vyžadovalo nějakou obří vnitřní sílu dělat nějaké změny, kroky? Ale tak jo, ja som makala na sebe hodne, ale v určitých veciach, ako čo sa týka tých profesných vecí, tak na tom som makala. To boli stále nejaké pády a slzy a som rada tam, že som to nevzdala. Tak by som povedala, za to vďačím ale profesorke, mojej pani Papovej. Pretože nebyť jej, tak asi určite nespievam. A toto divadlo, Národné divadlo Moravskoslezské mi dalo veľkú možnosť ako se realizovať. Ja som mu vďačná. Ja mám rada naše divadlo. Ja by som asi v inom ani nechcela byť. Ja už sa tu cítim jak doma. Tak by som povedal, tak už som tu teda značne dlho, hej. Mňa sa len tak nezbavíte. Mě baví, já doufám, že to můžu říct, ale takový jako veliký tvůj osobní twist, tvůj osobní obrat, kdy my, když jsme se seznámili, tak jsi měla přítelkyni. To znamená, že ty si v životě udělala vlastně jako 2 coming outy. Tak treba to skúsiť, čo ty vieš. A teď je z tebe šťastná máma? Áno, šťastná mama, tak to je to ako fajn. Jaké jsou tvoje plány na léto? No, mám tam hodne pečení, mám tam samé svadby.
Ale ako čo sa týka spevu, tak oddychovať a dovolenky plánujem. A zpíváš doma Valentíne, své dceři? No spievam a to bolo hrozné. Som si myslela, že si nezvykne, lebo prvé mesiace řvala a teď v pohode, teď aj ona spieva. Ona vydáva, keď začne spievať, vydáva také zvuky, také... Ale z začiatku strašne řvala. Úplne záchvaty plaču, tak hovorím, to je asi tak strašné, alebo neviem, pre jej uši. Ale už si zvykla, takže som ju naučila. Už zvládla aj prvý koncert vo Filharmonii. Bavilo je to síce pol hodinu, ale aj to je vydrž. V 8 mesiacoch, dobré. Chystáte si niekam na dovolenou? Áno, ja určite. Áno, ja určite. Nie, mali by sme ísť na Malorku, ale to až koncom leta. A predtým plánujem aspoň predĺžený víkend v Chorvátsku. Potom plánujem asi k tebe na chatu pozrieť. Aha, výborne. A určite na Slovensko, asi Švýcarsko. Za mámou. Jo, a keď sa niekto nájde, tak ja by som ešte niekam šla s niekým, ako s kamarátmi. Tak uvidíme, ale určite plánujem, nechcem byť doma, čo tu budem. Iba tie svadby musím odpiecť. Ivano, na co bys naše posluchače pozvala k nám do divadla? Ja by som našich poslucháčov rada pozvala na 2 vdovy od Bedřicha Smetany, ktoré sa u nás pripravujú. Dobrá, Ivi. Vlastne na moju svadbu. Je to super, mám tam krásne šaty svadobné. No. Já ti moc děkuju, že jsi přišla sem do pavilonu. Ďakujem, prídem zas. Že jsi to celé podstoupila. Ano, byla jsem v strese celou noc. Přeju ti krásné léto, přeju hezké léto i našim posluchačům. To byla Ivana Ambrůzová, od mikrofonu se loučí Vít Roleček.